Všetko sme museli vybudovať od nuly. Podmienky, infraštruktúru, všetko. Hokejové leto, kempy. Všetko sme robili pre tú posratú olympiádu, aby sa nám nezopakovalo na Káno. Toto nie je Petrohrad. Teraz to bude iné. Odlet máme až deň po, lístky riešia Štamberský a Nemček, presuny sú vybavené, chalani majú údych. Robo, pochop, že tu sa nehrá za meno na chrbte, tu sa hrá za znak na naše Ale ľudí. to sú fakt, keď si toto máš, že čo? Každý hraje za seba. Ne. Ja nie. Tebe to už je jedno, to preto. Pozri. Chápem, že si nasratý, ale to je to posledné, čo teraz chalani potrebujú. Za pár hodín hráme s Kanadou. No nehráme, hráte vy, nie ja, chápeš? Poď červený. A do Kanadu. Jak prečo? Však máš vlastné. No vej, ale nejak mi to tam nepadá. No tak, jednu hokejku. Držíš mi gól. 2. To čo robíš? Kamufláž. Nemôžu vidieť, včera bude, že hrám tú novú hokejku. Jemne. Čo ak mi zajtra padne forma? Ty šibe? Neblbni, áno. Tak je to finále. Je, ale si najlepší, akého máme. Rozumieš? Najlepší, akého máme. Len sa musíš vyspať. To bude asi problém. Noviny daj jednu hokejku. Ale dlžíš mi gól. Ja? Čo, nemôžu vidieť, však budeš radýnou značkou. Ja som ti prišiel iba poďakovať. Urobil si kus dobrej roboty. Ja nerozhodujem o tom, kto nastúpi a kto nie. A máš moje slovo, že budem bojovať aj za teba. Tu bol 2 minúty. To teraz kam akože išiel? Veď tí chalani mohli hrať s hocikým. S Kanadou, s Američanmi, s Rusmi, aj s Čechmi. Chceli. Každý jeden chcel hrať. A nič sme s tým neurobili. Požičaj jednu na tú Kanadu. Hej, ale nejak mi to tam nepadá. Neblbni, však jednu hokejku. Jasné, aj 2. Je to jedna z mála vecí tu na Slovensku, ktorou sa môžeme píšiť. Teraz momentálne tu máme iných športovcov a vlastne ľudí, ktorí buď robia kultúru alebo šport. To sú tí, ktorí si naozaj že zaslúžia svoju glorifikáciu a svoj totálny priestor. Chcel by som mať postavu Petra Bundru, pretože si myslím, že takýto film, ktorý ide vzniknúť, sa asi objaví na slovenskom trhu len veľmi jedinečne. Ale ja som to vlastne zažil, mal som 13-12 rokov a to bola obrovská vec a vlastne pýcha národa, takže nás to oslovilo všetkých. Dodnes si pamätám, ako sme stali na balkóne a búchali sme ohňostroj a vlastne celé mesto to riešilo. Takže hej, pamätám si to veľmi, veľmi dobre, lebo to bola veľmi výnimočná vec. Už len to, čo o tom viem a je toho málo, tak a chcem vedieť viac, tak si myslím a nechápem, že toto ešte nevzniklo. Čiže je to úplne super, že to teraz má zelenú a nech to je urobené a nech to je urobené čo najlepšie. Myslím si, že táto téma môže mať veľký dosah a myslím si, že aj mediálny výtlak. Táto téma určite je pre Slovákov zaujímavá. Otázka je, čo konkrétne by sa točilo, lebo konkrétne zápasy si myslím, že slovenský divák už pozná. Pozná to, ako Žigo nahral Bondrovi na ten gól rozhodujúci. Ale práve napríklad ten dialog Nemečka so Širokým, alebo vlastne ešte aj s Batmanom, to sú veci, ktoré mňa ako diváka by určite lákali a zaujímali, pretože k tým nemá bežný divák prístup.